hlavně si dáme opening, ale ještě před openingem si dám, on nepočkejte, ještě jsme čekali s úplně trošku lagu. Ne, okej, lag si nepočítal. Pam je asi nejlepší na ten game mod. A spam si, jestli dám ještě jednu kolu a potom dáme opening, lebo opening jsem dneska plánovala robit, takže už to vidět. Bez nějakých přízvolných, pak když je náhodou týto event, tak to trošku stříhnem, dám tam, aby jsem dostal co nejvíc boxu a pěšel. Nemají lootboxy. Je to včera nebyly. Ano, mimochodem je to mapa Passage, ale akorát, že temná verzia. Ty prestaň, lebo víš, že to vím. Já. Ještě jedno kolo, veď. A bohužel. Dobře, to nie, veď. Už se poznala na ten ticket event, protože myslím, že by mal být až za deň, takže... Myslím, že se to možná pocítí, že sem dám nového golera. Nejvíc by se mi teraz hodili, že Gemil. Všichni mají ten skin. Nech už je. Aj ty, keď ty sa hodia na prípravu ďalšieho, kebyže mi teraz zapadne všetky za dobré. Jo, kde mi boli. Ešte chvíľko, ešte si niečo kúknem, že... Keď tu mám nejakú... O, mám obidve starpov šopet, že kebyže mi nejaká nepadne, tak jednu duchu si tú druhú potom kúči. To mi celkom vidie. A možno, že mi nepadne žiadna, ja si to ešte nikdy nemám. Ďalšie gemy, hodí sa každý jeden gem sa hodí teraz. Jo, to vie. Tak je to resetujem, hru a už. Takže asi mi nič nepadlo. A mimochodom Lon má hlas, že som to asi všetko nestihol povedať. Aj ona má hlas, ale to som... Fajn, dám solo, aby... Všimme na mobile oného, ale ešte už ho asi tam nemá. Ne, nemá ho, nevadí. Ale dáme nový game. Teraz to trošku stlmím. Oh. Hehe, tak mám plno gemov. Potrebujem ich 80. Ďalších 5 gemov. Wow. Ticket, hodí sa. Vivitara. Máme golden upgrade note 8 bigota. Kde mám 8 byte. A už som si upgradeil asi. Bibi som chcel upgrade note, presne. Bibi level 7 rovnako ako tik. Ale teraz som si minul zbytočne goldy, takže asi si nebudem moc kopiť on. Vec, koncov tu star power. Frank to nič, ja nakoniec zbieram Franka, ale možno, že raz budem. Ešte sa pozriem na moje šance, lebo keď budú akože nízke, tak čo si budem, chápete. Tester power je vysoká. Tak snaž mi padne.
Jo, Balls of Fire na Penny. Akorát keď som to povedala, že by mi mohla padnúť dí a bojí, už je tu na obtejne, takže už nič. A znižila som jej šanca, bo je stále rovnaká, že môžeme ešte podzískať. Rovnaká. Ďakujem. Mám Balls of Fire. Takže budem mať na Penny, už mám kompletne vymaxovanú ešte Bula. Ešte Bula treba dorobiť nejako. Fajn koiny. Barley. Dobre, nič. Iba som to zbytočne prežíval. 5 gemov. Epic. Už mám dávno po 80. Ems. Hneď si ťa upgradenem, počkaj, kde si. Akorát, kde si prvýkrát zahrám až trošku neskôr, rovno aj za svojou Star Power. No fajn, dúfam, že už mi to pôjde. Ale aj Balls of Fire to ma teší, že aspoň niečo sa mi dneska podarilo nejak v minulom, kde mi nepadlo absolútne, že nič. Ďalšie 3 gemy. Ty koky, ja budem možno aj vyčeli ešte dneska. Ale si môžem kúpiť DJ Franka, takže chill. Myslím, že ja si kúpim na to, bude pohol. Token Doubler, môj prvý. Za celý dnešný opening, ty krávo. Konečne spomínam, Token Doubler mi padol. Ďalší, hneď druhý. Okej. Teraz sa mi nejako rozchodili tie Token Doublery. Dobre. Čo na prvý Big Box. Ty koky, ale toľko na Franka, to som ešte nemal. Alebo si našetím na Paper Klavíru. A ja neviem. Driko, Daryl. Dobre, klamím si ešte tieto goldy, lebo je ich 150, takže chill. Ja budem môcť ešte tú serapa, aby si kúpiť tý kokos, ešte ďalších 70 goldov, yes. Yes, 30, hodí sa. Ďalší takým doublera, budem toľko zabohatený, že môžem rovno chystať ďalšie opening. A to asi aj urobím. Tak fajn, nech mám vyrovnané, na trestu budem vždy takto vyrovnávať už. Tak, ďalej jeden teba. Ems, ďalší upgrade. Jeden teba. Tak, upgrade neviem. Ojoj, tak som asi zabudol. A ja nezabudol vlastne, dobre idem, no. Tak, ďalej ďalší. Mám dosť, takže si to kúpim. Yes! Mám všetky Star Power, ktoré momentálne môžem. Ďalej. DJ Frank. Hammer. Time. Pekný skin, veľmi pekný skin, tak. A ešte mám Megabox, takže... Smallbox, akože čo si budeme, to tam nikdy neminieť, akože také odpíry nepadlo. Wow, 8-byte. Ty si mi tam teraz padla asi ako najväčšie voľba, takže ďakujem. 8-bytíka si upgradenem a to je asi všetko, čo dneska mám, no. Toto bolo jaké úspešné, ty koky. Až mám času. Rýchlo urobený opening. Dobre urobený, hej, počkajte, ešte sa okneme na moje šance. A my zostali iba 15 gemov, to je smutné. Ale... Ja myslím, že som na legendári brawlera, takže teraz keď mi niečo bude chcieť padnúť, tak to bude iba legendárka. No, vyskúšame si ešte ten skinník. Kde si? Digo. Digo Frank. Aj Star Powery, ale to potom v jednom videu, takže dneska iba skinke, tak. Abo odsúsujeme v jednom videu všetko nové, okej? Okay? Dneska už asi nič také nové, že nevyskúšam. Iba dám, že select, nech mám ten skin na budúce. A dneska si nič už také nevyskúšame, až na ďalšie dielke, tak. Čo už môže vyjsť ešte dneska? Uvidím. A idem si ešte dať trošku tohto Dark Passage, keďže pamätáte Passage mapu, najviac steamovaciu mapu v celej hre, tak to bolo. Pôjdeš ak prvá.
E a poi. Já ztratím HP, ale hníčo aj dostanem, to je na tom nejlepší. Ono si mi snažila trošku ktoré tu akože zničiť, ale nepodarilo sa jej to. Nie zas tu Wi-Fi. Takže keď teraz zoberiem damage od Stormky, tak to bude vieš, viete aké je na nič. Normálne hrozne na nič. Uzer mama. O, na ňu som nemal šancu, no mal už 5. OK, mám ten Star Token. Dark Passage. Graveyard Shift. O, tu na je tu ukazaný ten duch a to je vlastne Graveyard Shift. A tu na? Mám tiež ukazaný. A tu na je Meteor. Meteor Shower. Dáme si ešte rozdiel medzi Meteor Showerom a... Jež spam, keďže pam teraz ono. Hrám asi na jednom. Lebo šal som ešte dneska, ono neukázal. Search Storm, to je normálne taká OG mapa, že... Koľko si mám z nej takú nostalgiu. Prvá mapa, na ktorej som vôbec hral Daryla. Tam som sa snažil strašne tryhardy s tým Darylom a absolútne mi to nešlo. Potom som na ňom klesal. Strašne som vtedy chcel ten skin a videl som typka, jak ten skin mal. O, a vidím mimochodom up v klonu, takže si ho hýbam. Nie, vážne sa mi teraz pre... Sobudila zo spánku, vole, Počkaj, to ten spray, aký na hovno. Že to bolo smelné, to je zase ich. Ešte, že mi tu na nej neuberá damage každú sekundu, lebo inak by som bol pekne zrušený z toho. Ježiš, super rutinu, keď máš na to bajca. O, počkaj, ty si no, niečo, to som asi veľmi na hovno povedal. Meteor. Dobre, teraz ma takmer zabil Meteor, to by bolo aké cringe. King mapy bude pre mňa na strede a už je tam ona. Už som tý krava kekas. Hej, ja ju furt vyhypím. Tam teraz nemohla byť, lebo padol Meteor, takže bude niekde tam. Dobrý. Oh, Dynamike kráľa mapy. To je prvý krát, čo ho vidím, takého Dynamike ako kráľa mapy. Nie, akože ja viem, niekedy aj ja. Mám toho Dynamika, takže dobre, ono zahrade ho. To musíte vedieť, ale toho Dynamika, ak chcete byť kráľom mapy s Dynamikom práve. Počkaj, tu na niekto bol. O, ja som o tom videl. O, fakt, takže niekto. Fakt, ja som mŕtvý. Keká sme ešte z niečo, to bolo tak na hodinu. A ešte zoberiem niekoho na dobrú diálku. A nevieč, čo ja zoberiem Pam. Pam by som mohol dať Dark Passage. Dáme ešte ten bok. Opening ešte nešetrím. A už začnem šetriť od tohto boxu. Tento box bol tak dorážka po openingu. Ale teraz už šetrím. A ešte som si teda poveril, mám obidve. No jednu som si kúpil, ktorý som už mal. Skrátka, však vy viete, ako myslím. O, tak toto teraz nevyšlo, zaberiem Piper, tak z ňou budem mať nejaký damage, kokos. Áno, zoberiem Piper, ešte dve hry si dáme s Piper a potom ešte uvidím, kto tam bude celkom dobrý. Ale Jean je vlastne tiež dobrý. Tak Piper a Jean, teraz dáme Piper najprv a potom Jean. Piper a potom Jean. Wow, toto Jean je tam hore, ty kokos, super epic. Prečo mi na ne uberá až po toľky? Tak, dobre, Konštajn, tým si dole.
Ale tak toho som si teraz pokakal, lebo ja zomrem. Ja normálne, že zomrem. Keď okamžite nechytím toho oného džina, tak ja zomrem. Dobre, ešte som aj zabil. Počkaj, keď to teraz všetko lútne, tak budem nejaký kráľ. Budem takoj kráľom. Ojoj, tak toho som teraz pokakal. Zo mňa už ani 50 HP nedostaneš, chlapče. Ojoj, asi si dostal práve viac ako 50, ale nevadí. Joj, oni ma teraz som dobre dali. Ale ty je mimochodom tiež celkom dobrý ako. Počkaj, som vyhral? Akože okej. Okay. Wow, a lago veľmi taká svinia, ale vyhral som. Dobre, zápas. Hell yeah, môj prvý box do openingu. Nového. Tak ešte teraz nebude prvý diel, no nič, majte sa krásne a čus.